Dobre. Pripravený? Dobre. A ideme hádať pesničku. Ty v tom čo máš, ty? Čo to za odpisy? Čo je? Ja si dám ešte do druhej nohy, tuším. Veľmi dobrá vína, bošárska minerálka, ty. Budeme to robiť trošku inak. To hádanie pesničky. A normálne sa mi aj hlava krúti už. Som sa tak zadýchal. Vám je to smiešné, ozaj, čo? Ona si chodí piť tvoje minerály. Tak toto tu už dlho nebolo. Nej, od čias veľkého puku tu už niečo takéto nebolo.